ako užívať naše produkty tak, aby nám chutili. Toto je zhruba moja denná dávka, iba ho zalejem povrch čistou vodou. Balance oil, ako môžete vidieť, tak nám krásne vypláva hore a tým pádom je pripravený na konzumáciu. Takže takzvaná balance shot. A ešte si povieme o ďalšom produkte, to naša úžasná jedinečná 8-zložková vláknina. Nasledovne do šejkra nalejem zhruba 1,5–2 dl vody odhadom. Jedna naberačka denne, takto zhruba kľudne do kopca. Dáme do šejkra, párkrát zatrepeme a nápoj je pripravený, jednoduchý. Na zdravičko.